Vážení piatáci, dobrý deň. Som Libuša Simendičová a znovu budem s vami sa učiť o našej krásnej planéte Zem. Na minulých hodinách naučili sme sa už aj o atmosfére, aj o hydrosfére a dnes budeme sa učiť o biosfére. Som si istá, že vy viete, že na Zemi žije niekoľko miliónov rôznych druhov organizmov. Vyskytujú sa baktérie, jednobunkové organizmy, huby, ale rastliny a živočíchy sú predsa najvýznamnejšie. Stretávajú sa ako v atmosfére, taktiež aj hydrosfére, ale aj v litosfére. Všetok tento priestor obývaný živými bytostiami sa nazýva biosféra. Biosféra to je vlastne sféra života. Jej horná hranica v atmosfére je od 10 až do 12 kilometrov od povrchu Zeme. Dolná hranica na pevnine je do hĺbky 3 kilometrov. Kým sa v oceánoch živé bytosti stretávajú aj na hĺbke niekoľko kilometrov. Rozmiestnenie rastlín a zvierat závisí od mnohých faktorov alebo činiteľov, ktoré môžeme rozdeliť do dvoch skupín. Abiotických faktorov a biotických faktorov. Abiotické faktory sú voda, pôda, reliéf, svetlo, teplota a vlažnosť. Kým biotické faktory sú rastliny, živočíchy a človek. Od teploty vzduchu a zrážok, úrodnosti pôdy, foriem a výšky reliefu závisí, či bude vegetácia v nejakej oblasti bujná alebo zakrpatená, alebo ju možno vôbec ani nebude. Na základe toho sa utvorili určité prírodné pásma na Zemi. Súčasne so striedaním typov klímy na Zemi, a my sme sa, milí žiaci, o tomto už učili, striedajú sa aj určité prirodzené zóny, ktoré sa navzájom líšia rastlinným a živočíšnymi druhmi, ktoré sú v nich zastúpené. Práve dnes naučíme sa o tých všetkých prirodzených zónach, ale si zopakujeme aj klímu. Pôjdeme radom a zopakujeme si, že rovníková alebo ekvatoriálna klíma sa nachádza práve na rovníku, ale aj tesne vedľa neho. Vieme, že sú charakteristiky veľmi vysoké teploty, priemerne asi 26 stupňov. Taktiež tu je vysoká vlhkosť vzduchu, ktorá spôsobuje veľké množstvo zrážok, to je asi 3000 mm, ktoré sú rovnomerne rozložené počas celého roka. Zrážky sa vyskytujú každodenne, a to zvlášť popoludní. Práve skrz týchto takých prajných podmienkach klimatických tu sa vyvinuli tropické dažďové lesy. Tu vidíme, ako oni vyzerajú. A vidíme, že ten dažďový les je veľmi hustý a stromy musia doslova bojovať o slnečné svetlo. Preto sú veľmi vysoké a majú doširoka také rozvetvené konáre. A to preto, aby zachytili čo viacej svetla. Mnoho aj tých popínavých rastlín, ktoré nazývame liany. Práve na týchto obrazoch môžeme vidieť aj tie
liany. Tieto lesy v Južnej Amerike sa volajú selvasy. V Ázii je to džungľa. A v Afrike sú známe ako pralesy. Z rastlinných druhov sú tu zastúpené vzácne druhy stromov. Mahagón, tykové drevo, kaučukovník, bambus, káva, banánovník, kokosová palma, korenie, ale ešte mnoho, mnoho druhých rastlín. Tu som vám prichystala také krásne fotky, aby som vám ukázala tú pestrosť rastlinného sveta. Živočíšny svet je taktiež veľmi pestrý a zaujímavý. Tu je tiger, papagaj, anakonda, kolibrík, pitón, opica, ale ešte mnoho, mnoho druhých živočíchov je tu nám. Myslím si, že si teraz vládli tento tropický dažďový les a teraz môžeme ísť a ďalej a vysvetliť savany. Severne a južnejšie od pásma tropických dažďových lesov nachádza sa pásmo savan. Vidíme, že sú oni najviac sa rozprestierajú v Afrike, ale aj v Južnej a Severnej Ameriky. Existujú aj v Austrálii. Tuna je zastúpená tropická klíma. Ale vlastne, čo sú to savany? Savany sú oblasti s vysokými trávami a riedko roztrúsenými stromami. V daždivom období je tráva bujná, zelená a dosahuje výšku až 4 metre. A v období sucha je žltá a vysušená. V Južnej Amerike savany okolo rieky Orinoco sa nazývajú ľanosy. A na brazílskej náhornej plošine sú camposy. Medzi stromy, príznačné pre savanu, patrí baobab. Taktiež sú tu príznačné aj akácie, ale aj eukalyptus. Čo sa týka zvierat, lev, antilopa, slon, gepard, nosorožec, žirafa sú tu dominantnými zvieratmi. Ale chcela by som vám trochu viacej porozprávať o takých zaujímavých veciach, vlastne o rekordoch, ktoré napríklad má slon. Neviem, či ste vedeli, že tento africký slon je najväčší pevninový živočích. Môže byť ťažký, 7 tón, a žije až 70 rokov. Gepard, tu náje, to je vlastne najrýchlejšie zviera pevninové. Môže dosiahnuť rýchlosť aj 120 km na hodinu. Žirafa je najvyššie zviera na svete. Jeho výška je 6 metrov. Tuna je africký pštros. Je najväčší vták a jeho výška je aj do 3 metrov a váži aj do 120 kg. Jeho vajce má hmotnosť väčšiu ako 1,5 kg. A to vám je, deti moje, ako 25 slepačích vajec. Mám nádej, že teraz ste sa naučili, že savany
su oblasti s visokými trávami. A teraz sa naučíme, čo sú to stepy. To sú oblasti s nízkymi trávami bez stromov. Rozšírené sú tieto stepy v miernom podnebnom pásme. Vidíme, ktoré dostáva malé množstvo zrážok. Tu sú zimy veľmi chladné a leta výnimočne horúce. Ale vyskytujú sa aj v tropickom pásme, to je na priechode pomedzi savany a púšte. V stepi sa vyskytujú rastliny, ktoré sú odolné proti suchu a mrazu. Tu na vidíme, ako vyzerajú tie stepy. Chcela by som vám ešte povedať, že v Severnej Amerike stepy sa nazývajú prérie. V Južnej Amerike stepy sa nazývajú pampy. Názvy pre oblasti porastené nízkymi trávami v Austrálii puše. A v Ázii a Európe sa volajú stepy. Väčšina prírodných stepí sa premenila na ornú pôdu, teda kultúrnu step. Tu na vidíme, ako niekedy bola step, a teraz už vidíme kultúrne rastlinky. Čo sa týka živočíchov, také typické zviera je bizón, ktorého, žiaľ Bohu, v posledných časoch všetko menej aj menej je. Ale máme aj zajka, bažanta a pštros, klokan a emu sú príznačné pre stepy v Austrálii. Teraz sa posunieme ďalej. A budem vám rozprávať, ako je to v púšťach. V okrajových častiach horúceho a mierneho pásma sa nachádza tá zóna púšti. Vysoké teploty, veľké denné výkyvy teplot a výnimočne malé množstvo zrážok spôsobili, že tunajší rastlinný a živočíšny svet je veľmi chudobný. Typická rastlinka pre púšte je kaktus. A zviera, ktoré je typické pre túto oblasť, je ťava. Ale nie je jediná. Tu existujú aj líška, škorpión, ale máme ešte mnoho zvierat v tejto oblasti. Najbohatší živý svet sa v púšti nachádza v oázach. A oázy sú priestory, kde existuje voda. Príznačnou rastlinou pre oázy je palma. Teraz môžeme pokračovať ďalej. Zoznámim vás s oblasťou, kde rastú vždy zelené subtropické lesy. Vidíme, že zahŕňa oblasť Stredozemného mora, ale aj časť Severnej a Južnej Afriky, ale aj menšie časti Severnej a Južnej Ameriky. Tu sú dlhé a teplé letá s malým množstvom zrážok a zimy sú kratšie, mierne a daždivé. Prirodzená vegetácia týchto území kedysi pozostávala z hustých lesov, duba zimného, pobrežných borovníc, cyprusov. A dnes medzi hlavné rastliny patrí olivovník, citrusy, figovník, vinič, ako aj mnohé aromatické rastliny. Vždy zelená, krovitá vegetácia, ktorá vznikla rúbaním a klčovaním lesov,
Na primori sa naziva makija. Živočišni svet je zastupeni hmizom, jašćerami, hadami, a tak dalej. Nasljedovna oblast su nam listnate lesi. Listnate lesi, pozrijeme si gdje se rozprestjeraju, a vidime že je to vlastnje prirodzena zona v oblasti mjernej, kontinentalnej, a oceanskej klimi v Evrope, a v Severnej Amerike. Većinou pozostavaju sa z jedného druhu stromov. To može biti dub, buk, gaštan, hrab, ale často su aj zmiešané lesy. Tu máme taký koláž fotografií, cez ktorý sa môžete zoznámiť aj s rastlinkami, ale aj s zvieratmi, ktoré v tomto opadavom listnatom lese žijú. Tu som vám prichystala ešte viacej, či rastlin, či zvierat, aby som vám viacej vysvetlila práve tieto listnaté lesy. Z listnatých les ideme do ihličnatých lesov, takzvaných tajga. Ihličnaté lesy sa vyskytujú v severnejších a chladnejších oblastiach, vzdialenejších od mora, ako čo si môžeme aj všimnúť. Rastú v nich jedľa, smrek, borovica a smrekovce. Ihličnaté lesy s prevažne tenkými stromami v západnej Sibírii sa nazývajú tajgy. Ale také, čiže podobné lesy rastú aj v Kanade. Klíma tajgy je veľmi drsná a najmä v zime. Preto sa zvieratá prispôsobili takýmto životným podmienkám. Prispôsobili sa tak, že majú tú hustú srst, ktorá im poskytuje ochranu proti chladu. Tundra sa vyskytuje v najsevernejších častiach Európy, Ázie, Severnej Ameriky, ale aj na ostrovoch okolo Antarktídy. Tu presne vidíme tú časť a my sme sa naučili skorej, že toto sú vlastne oblasti subpolárnej klímy, kde sú letá krátke a chladné. Trvajú iba 6 do 12 týždňov. A vtedy sa rozmrazuje iba ten povrch zeme, kým podložie zostáva zamrznuté. Práve preto rastlinný svet je veľmi chudobný. Tu máme moh, máme lišejníky. Čo sa týka zvierat, sop je tu na, sovica snežná, zajac snežný. Mnohé zvieratá majú bielu kožušinu, aby splynuli s krajinou. Niektoré tundrové živočíchy, ako napríklad tu na tento chranostaj, v lete stmavne. Vidíme to letná srst a cez zimu je celkom bielý. Ideme ďalej a spoznáme sa s polárnymi púšťami. My vieme, že na póloch slnečné lúče dopadujú pod najmenším uhlom. A preto na póloch slnečné lúče sú aj najslabšie. A preto sú to aj najchladnejšie časti našej Zeme. Oblasť okolo severného pólu sa nazýva Arktída
a je to vlastne rozsiahle zamrznuté more. Antarktída na juhu je ľadom pokrytá zem. Tieto zamrznuté územia sa nazývajú polárne ľadové čiapky. Na tejto mape presne môžeme aj vidieť, kde sa rozprestierajú tie polárne oblasti. Život v Antarktíde nám je nasledovná časť, ktorú vám chcem vyrozprávať. Na ľadovom území Antarktídy rastie len veľmi málo rastlín a preto vo vnútrozemí sa zvieratá nemajú čím živiť. Preto antarktické zvieratá žijú v mori alebo v jeho blízkosti. Žije tu veľa morských vtákov, napríklad albatros, ktorého máme aj tuná, čajky, rybár obyčajný. Je taktiež predstaviteľ Antarktídy. Tučniaky sú v Antarktíde známymi živočíchmi. Neviem, či ste vedeli, že tučniaky sú proti zime veľmi dobre chránené. Husté perie drží ich telo v teple. Konce každého pierka sa zatáčajú dovnútra a tak uchovávajú teplo. Vietor a voda cez deň nemôžu prenúknuť. Hrubá koža a vrstva tuku utvára tú ďalšiu izoláciu. Tučniaky sú dobre chránené, vidíme. Niekedy aj viac, takže im je príliš aj teplo. Preto rozťahujú krídla, aby sa ochladili. Teraz vás spoznám s arktickými zvieratami. Po tisícročiach sa suchozemské živočíchy rozšírili na sever a prispôsobili sa životu v Arktíde. Polárne medvede žijú na zamrznutom oceáne. Spodné časti ich hlav pokrýva dlhá, nepremokavá srst, ktorá im pomáha udržať sa na ľade. Okrem tých medveďoch, o ktorých som teraz rozprávala, tu žijú aj tulene, ale aj mrože. Milí moji žiaci, musíme končiť. A ešte toľko som vám chcela porozprávať o tejto našej krásnej téme o biosfére. Ale nemajte starosti. Onedlho sa znovu stretneme. Zopakujeme si túto látku, ale poviem vám ešte mnoho zaujímavých vecí, čo sa týka biosfére. Zostaňte mi zdraví a usmiatí.